Koncept sa obracia chrbtom k susedom. To je také možno zvláštne, ale klient sa nepotreboval nejako prezentovať. A z toho sme aj dosť radi, lebo je to pomerne cítiť potom, ako prvý raz vstúpite do domu, tak a vás zaujme hneď priehľad do atria a keď potom neskôr zidete dole, tak môžete čerpať z tej atmosféry, ktorá tu je. A primárnym cieľom teda bolo vytvoriť skutočne dom, v ktorom sa rodina bude dobre cítić, a w którym sa im bude dobre żyć. Takie właśnie zastosowanie dużych tafli szkła powoduje, że czujemy się tak, jakbyśmy nie byli wewnątrz zamknięci w jakiejś klatce, tylko mieli połączenie z naturą, z zewnętrzem, co ja uważam za bardzo cenne, żeby jak najwięcej światła wpadało do środka. Tá jasná figura vyplývajúca z blokovej štruktúry urbanistického návrhu je podporená monomateriálovým riešením fasády v keramickom obklade a zároveň sme sa snažili do projektu doniesť aj vyššiu mieru detailov v remeselnom spracovaní jednotlivých prvkov. V samotnej bytovke pri vstupoch, kde Veronika Salingerová, keramička z Českej republiky, vytvorila individuálne umelecké diela pre každý vstup, ktoré tak individualizujú pre tých ľudí, kde bývajú a naozaj vytvárajú ten haptický dojem z toho domu, ktorý je veľmi dôležitý. S tým dom, ktorý vlastne odhaluje pomaly nejaké veci, keď sa k nemu približujem. To znamená, keď sa približujem tomu baráku, tak vidím rozevlátú šticu, nekľudnú rímsu so stabilným spodkom. Keď idem bližšie, všimnem si fasádu, idem dovnútra, vidím dokončené interiéry, veľmi príjemné, intimné. Listen, don't you know that I was right here from the start. We can make it there. I've been thinking, I've been making this mistake from the beginning. Pozitívna vec, ktorá sa tu podarila, bolo, že pri búraní pôvodnej horárne, ktorá už musela spadnúť, musela byť asanovaná, sa zachovali tie pôvodné tehly, ktoré sme využili v spolupráci s našim záhradným architektom z ateliéru Divo na tvorbu okolitých spevnených ploch na priľahlej lúke, ktoré sú využívané na také sekundárne grilovanie pre menšie skupiny. Je to počin, zaujímavý počin verejnej inštitúcie ako zadávateľa. Vytvorilo sa tu miesto pre turistický rozvoj, je tu miesto pre cieľ vychádzky, bajkerov, prechádzkarov. A je to niečo, čo človek môže zhliadnúť v kontexte modernej architektúry a zároveň si tu odpočinúť. Výsledný dom je v podstate kocka 9x9x9 metrov, ktorá pôsobí vonku trošku ako trafostanica. Je uzavretá z troch strán. A vnútri je ten priestor organizovaný okolo obsluhovaných a obslužných priestorov. Má také striktné delenie na taký stredný trakt a bočné trakty pomocných priestorov, schodísk, kúpeľní, vecok a kuchyne. I think architecture is not just about the moment, it's about
tradition and understanding the history and living within the meanings that the architecture has created. In this case, we're looking at a villa which may remind us of something by Adolf Loos, a famous modernist architect. We find wonderful furniture, but we find in this very small, compact house without windows. V tomto prípade išlo jednoznačne o potenciál fontány, jej využitie, rekonštrukciu a sprístupnenie pre ľudí, čo sa teda ukázalo v čase ako správne rozhodnutie. Na toto rozhodnutie nadväzuje aj princíp využívania zelených plôch v rámci námestia, a to na užívanie na plnom slnku, v polotieni, bezbariérovým prístupom, doplnené o inštaláciu mobiliáru, ktorý slúži teda najmä deťom. V lete je tu plno ľudí, ktorí tu trávia čas. Myslím, že sa podarilo vytvoriť veľmi kvalitný mestský verejný priestor a to spôsobom, ktorý v dnešnej dobe asi treba oceniť. A to nie cestou radikálneho búrania a stavania nového, ale snahou o znovu zhodnotenie toho jestvujúceho, čo už tu je a čo sa dá istou mierou citlivej rekonštrukcie opäť vrátiť do života. Založili sme s nadšencami a ďalšími ľuďmi, ktorí sa okolo Kalváry pohybovali, občianske združenie, ktoré nám dopomohlo k tomu, aby sme to dielo, ktoré tu vzniklo, neostalo na papieri, ale dokázali sme ho aj zrealizovať. Je to v podstate taká myšlienka toho dnešného otvoreného človeka a v podstate vojde do zastavenia, stáva sa súčasťou toho deja a prechádza človek ďalej. Pre mňa je tu na jednej strane sila, ktorá nebrala ohľad na to, čo tu bolo, na tú históriu, na to dedičstvo. A na druhej strane je tu sila toho návrhu, ktorá veľmi citlivo pracuje s históriou, snaží sa obnoviť úplne, že aj malé fragmenty, ktoré zostali zachované. A tie novotvary, ktoré sem architekti vkladajú, sú úplne jednoduché, sú súčasné a nič viac netreba tomu. Som strašne rada za to, že sa tieto ceny za architektúru udeľujú, pretože málo kto si uvedomuje, že za každým týmto dielom architektonickým stojí obrovský tím architektov, projektantov, konzultantov, developerov, investorov, magistrát, mesto a tak ďalej. A je to naozaj spolupráca obrovského množstva ľudí, odborníkov za jedným dielom tak, aby nás v podstate reprezentovalo po dlhé roky. A zároveň to dielo ovplyvňuje naše životy, každodenné životy robí naše životy lepšími, pomáha formovať spoločnosť a kultúru a architektúra je naozaj veľmi dôležitá, treba si to vážiť a som strašne rada, že takéto ocenenia u nás existujú a je mi cťou byť súčasťou poroty v tomto jubilejnom 60. ročníku ceny Dušana Jurkaviča.